Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom videu, kde sme si teraz pripravili takú celku zaujímavú a reálnu vec. Budeme sa rozprávať o nanášaní interiérových fasádnych farieb pomocou striekacieho zariadenia od firmy Wagner. Ako si môžete všimnúť, tak za mojím chrbtom máme už pripravené sadokartónové dosky. Sadokartónové dosky sú teda viacfarebné, nakoľko sme mali viac otázok od vás, že akým spôsobom správne pripraviť podklad a ako správne použiť striekacie zariadenie. Tak sme si pre vás pripravili takéto priestory, kde v podstate máme modrý sadokartón, červený a zelený. Sadokartóny z tej vrchnej časti sú napenetrované univerzálnou penetráciou od Primalexu. Spodná časť je spravená s materiálom Primalex Primer a ako koncovú úpravu sme zvolili materiál takisto od Primalexu Primalex Projekt. Nachádzame sa momentálne v dielni firmy Wagner. Máme tu kolegu, ktorý vám teraz povie nejaké informácie, ktoré sa týkajú striekacieho zariadenia. Takže ja vás tiež vítam na tejto ukážke. Dneska budeme striekať so zariadením Wagner Superfinish 23 Pro. Je to profesionálna membránová pumpa, ktorá vie aplikovať takmer všetky materiály od Primalexu. Samozrejme, tento materiál Primalex Projekt je možné aplikovať aj nižšími triedami striekacích zariadení Wagner. Materiál na striekanie je vždycky dobré viacej pririediť. Momentálne budeme Primalex Projekt riediť 10% vody. Tlak nastavíme na 120 až 130 barov a budeme striekať s tryskou HEA 517. Momentálne nariadíme farbu. Samozrejme je vždycky dobré si aplikáciu vyskúšať mimo danú stenu, niekde na nejaký skúšobný sadrokartón, kde uvidíme, aký ten rozstriek je. Materiál máme namiešaný, rozriedený, pripravený na aplikáciu, naliatý v mašine. Momentálne budeme pracovať s 5-litrovým vedrom. Taktiež je možnosť pracovať s priamym nasávaním do kýbla. Takže stena po prvom nástreku vyzerá takto. Samozrejme, vždycky odporúčame robiť druhý nástrek. Čiže najprv sa to nastrieka z hora dole, následne do kríža zľava doprava. Tým pádom dosiahneme dve vrstvy. Budeme dneska demonštrovať krivosť farby odtrhnutím pásky, čo uvidíte na konci. Wanna hear you go.